Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Vitajte. Republiková volebná komisia oznámila dnes konečné výsledky parlamentných volieb, ktoré sa konali 3. apríla. Teraz začína plynúť 30-dňová lehota na vytvorenie novej vlády. K volebným urnám prišli 3 810 559 voličov z celkového počtu vyše 6,5 milióna občanov, ktorí majú právo voliť. Podľa výsledkov najúspešnejšia listina Alexander Vučić Spolu dokážeme všetko, získala 120 mandátov. Z 19 zúčastnených strán na voľbách sa do parlamentu dostalo 12. Ministerka obchodu, turizmu a telekomunikácií Tatiana Matičová vyhlásila, že v Srbsku bolo doteraz udelených 140 tisíc poukážok na dovolenku v Srbsku. Združenie Moja Srbia sa obrátilo na vládu Srbska a na Ministerstvo obchodu, turizmu a telekomunikácií s požiadavkou, aby sa predĺžila lehota na využitie poukážok, a to až do 20. novembra. Vďaka možnosti získať takéto poukážky mnohé hotely budú počas leta až do októbra obsadené do posledného miesta, uvádza sa vo vyhlásení združenia. Poukážok je veľmi veľa a niektorí občania majú problém nájsť si v krátkom termíne voľné ubytovanie. Preto zo združenia žiadajú o predĺženie lehoty využitia turistických dovolenkových poukážok. V Bratislave dnes prebiehajú oslavy pamätného dňa zahraničných Slovákov, ktorý sa oslavuje od vzniku Slovenskej republiky od roku 1993. Program pozostáva z dvoch častí. Do obeda v sade Janka Kráľa sa konala oficiálna ceremónia kladenia kvetov ku pamätníku slovenského vysťahovalectva a aj napriek daždivému počasiu sa prítomným prihovoril predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Ján Pilip. Potom následoval krátky program. Druhá časť prebieha večer na Hviezdoslavovom námestí, kde v rámci kultúrneho vystúpenia sa predstavia umelci, Slováci z Kanady, Chorvátska, Veľkej Británie či Srbska. Podľa údajov, ktoré zverejnil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, najviac Slovákov za hranicami Slovenskej republiky žije v Spojených štátoch amerických, a to 750 tisíc, v Českej republike 350 tisíc, v Anglicku 110 tisíc, v Maďarsku 100 tisíc, Rakúsku 50 tisíc, v Srbsku okolo 42 tisíc, v Rumunsku 25 tisíc a ďalej následujú Poľsko, Ukrajina či Chorvátsko. Na staropazovských poliach kombajny usilovne pracujú už vyše mesiaca. Prebieha žatva pšenice a predtým sa zbierali jačmeň a repka olejka. Repka už od začiatku sezóny sľubovala dobrú úrodu a výrobcov nesklamala. Výnos je od 3,5 do 4,5 tóny po hektári. Očakáva sa aj dobrý zárobok, lebo sa neoficiálne spomínala cena okolo 800 eur za tonu, ale reálne to môže byť okolo 600 až 620 eur za tonu. Repka je už uskladnená a v poslednej dobe sa stáva významnou z aspektu výroby tzv. Bioenergie a biodízlu. Na území staropazovskej obce bolo v tomto roku repkou posiatých 250 hektárov pôdy. Dobré priateľstvo nemá konca, to je heslo, pod ktorým sa niesla včerajšia záverečná oslava žiakov základnej školy Vera Miščevič v Belegiši, a tá sa konala na krásnom dvore jednej z najmodernejších škôl v Srbsku. Pre prítomných učiteľov a rodičov žiaci všetkých ročníkov predviedli pestrý program, spev, tanec, scénky a bolo tu veľa smiechu. Riaditeľ školy Boris Belin vyjadril spokojnosť s úspechom žiakov na konci školského roka a radosť mal aj z toho, že v septembri privítajú viac prvákov oproti počtu osmakov, ktorí základnú školu ukončili. V tomto školskom roku základnú školu v Belegiši absolvovala 8. ročník 34 žiakov a v septembri príjmu 42 prváčikov. Pri príležitosti 3. výročia od smrti maliara a grafika zo Starej Pazovy Pavla Popa sa v Novom Sade začal umelecký maratón. Zatiaľ sa uskutočnili prvé dve výstavy z desiatky, ktoré sú naplánované na ďalšie obdobie. Prvá výstava bola otvorená v Spence, kde je vystavených 25 veľkorozmerných obrazov Pavla Popa s rozmermi 2x1,2 metra a druhá v galérii Cézanne Art, kde sú vystavené grafiky, ktoré umelec daroval priateľom aj so súkromným venovaním.
umením. Ďalšie výstavy sú naplánované na 14. júla, a to v priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Vystavené tu budú umelcové portréty a na výstave v Rádio Kafe budú môcť návštevníci obdivovať popové pastely, ktoré doteraz nezverejnené stáli v ateliéri na Petrovaradinskej pevnosti. Zo spoločnosti Gaz Feromont oznamujú občanom, že v piatok 8. júla v Starej Pazove sú naplánované práce na rozvode vysokotlakového oceľového plynovodu pri kruhovom objazde smerom na Golubince. Z toho dôvodu na časti siete nastane krátkotrvajúca odstávka dodávky plynu, a to v čase od 10. do 16. hodiny. Teda Golubince a všetky priemyselné objekty v okolí budú mať prerušenú dodávku plynu. Všetky bližšie informácie občania získajú na telefónnom čísle 0 22 313 314, alebo 314 315, alebo 0800 31 31 33. V stredu polooblačno, najviac oblakov ráno a popoludní, inak počas dňa slnečné intervaly a hodnoty na teplomery v rozmedzi od 17 do 31 stupňov. Mierny vietor pocítime zo západu a severozápadu. Ešte vo štvrtok bude veľmi teplo a od piatka mierne ochladenie. Vo vojvodinskom kalendári sú pri dátume 5. júl uvedené mená Cyril a Metod a 6. júla majster Jan Hus. To bola posledná informácia útorkových správ. Príjemný zvyšok dňa.